Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť našho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca, spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, dnešné sobotné ráno prichádzame tu do chrámu, aby sme sa stretli s Pánom Ježišom. Ukazuje nám Pán Ježiš aj cestu k svojmu Otcovi, budeme počuť aj v čítaní. Pripravme si srdce na stretnutie s Bohom. Smiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože, veľkonočnou slávnosťou milostlivo dávaš svetu nebeský liek. Buď milostivý voči svojej cirkvi a daj, aby sme prinášali ovocie dobrých skutkov a tak dosiahli večný život skrze našho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. V nasledujúcu sobotu sa skoro celé mesto zišlo počúvať Pánovo slovo. Keď Židia videli zástupy, plní žiarlivosti, rúhavo odporovali tomu, čo hovoril Pavol. Tu Pavol a Barnabáš povedali smelo: Predovšetkým vám sa malo hlásať Božie slovo, ale preto, že ho odmietate a sami sa pokladáte za nehodných večného života, obraciame sa k pohanom. Lebo tak nám prikázal Pán: Ustanovil som ťa za svetlo pohanom, aby si bol spásou až do končín zeme. Keď to počuli pohania, radovali sa a oslavovali Pánovo slovo a uverili všetci, čo boli vopred určení pre večný život. A Pánovo slovo sa šírilo po celom kraji. Ale Židia poštvali nábožné ženy z vyšších vrstiev a popredných mešťanov, podnietili proti Pavlovi a Barnabášovi prenasledovanie a vyhnali ich zo svojho kraja. Oni na nich striasli prach z nôh a odišli do Ikónia. No učeníci boli naplnení radosťou a Duchom Svätým. Počuli sme Božie slovo. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Víťazstvo je dielom jeho pravice,
Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Pán oznámil svoju spásu, pred očami pohanov vyjavil svoju spravodlivosť. Rozpamätal sa na svoju dobrotu a na svoju vernosť voči Izraelovmu domu. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Na chválu Božiu jasaj celá zem, plesajte, radujte sa, hrajte. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi a poznáte pravdu, hovorí Pán. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Filip sa ozval: Pane, ukáž nám Otca, a to nám postačí. Ježiš mu vravel: Filip, toľký čas som s vami a nepoznáš ma. Kto vidí mňa, vidí Otca. Ako môžeš hovoriť: ukáž nám Otca, a neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Slova, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba, ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky verte. Veru, veru hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi a urobím všetko, o čo budete prosiť v mojom mene, aby bol Otec oslavený v Synovi. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. Počuli sme slovo Pánovo. Anjelia, nech smijú naše previnenia. Bratia a sestry, v dnešnom Jánovom evanjeliu, ako sme počuli, Ježiš hovorí Filipovi: kto vidí mňa, vidí aj
Otca. Ježiš nielen Filipovi, ale aj nám dnes dáva krásne ponaučenie. Kto pozná Ježiša, ten pozná nebeského Otca. V tých slovách nejde o akési zmyslové poznanie na dotyk, o niečo úplne iné. Všetci apoštoli mali vedieť, že Boh je čistý duch a Ježíš len z lásky k nám si zobral podobu človeka, ale celkom tak to nebolo, nevedeli. Tu ide skôr o poznanie viery, ktorá sa tým, čo vidia očami, chce odhaliť ešte viac. Aj viera apoštolov musela rásť. Aj Filip neskôr dozrie v myšlienke, že Ježišovi vidíme Otca. Najprv však muselo prísť Ježišovo ukrižovanie, jeho obeta, zmŕtvychvstanie a posílila Ducha Svätého. Až potom sa odhaľuje tajomstvo Ježiša Krista, Syna Božieho. Keby si Ježiš nebol zobral podobu človeka, nevedeli by sme o tomto nádhernom vzťahu, ktorý je medzi Otcom a Synom, o tom nádhernom púte lásky tretej božskej osoby, Ducha Svätého. Ježiš vo všetkom svojom počínaní poukazuje na svojho Otca. V tomto vidíme jedinečný vzťah Otca k Synovi, keď Syn nielenže žil ako človek, ale bol nepretržite spojený s Otcom. Vidíme to aj z oslovenia, ktorému učí svojich apoštolov, keď Otca nazýva i pre nás Otcom. Tak sa nám dáva poznanie, že sme všetci synmi a dcerami nebeského Otca, teda medzi nami a Otcom vzniká nádherný vzťah dôvery a lásky. Tento výklad vzťahu Ježiša k Otcovi nie len svojmu, ale aj našemu, mal by sa nás dotknúť, mal by nás naplniť, obohatiť. Je preto povinnosťou i nás, kresťanov, obohatiť svet o veľké hodnoty lásky. Keby len toto sme pochopili z učenia Krista, už by bolo úžasným prínesom pre svet v našej dobe. Podobali by sme sa na svojho Stvoriteľa. V Starom zákone, v prvej knihe Mojžišovej čítame, že sme stvorení na obraz Boží. To znamená, sme stvorení v tom najkrajšom, čo Boh uznal vo svojej múdrosti utvoriť. Človek je dokonalý tvor, dielo Božej lásky. Keby tomu tak nebolo, bol by Ježiš zobral na seba podobu človeka. Túto podobu však často aj my, veriaci, znehodnocujeme našim životom, našim konaním. Ale je tu dedičný hriech, vieme o tom.
Kresťan, ktorý nosí meno po Kristovi, mal by sa snažiť vo svojom živote byť vzorom obrazu Krista v nás tým, ktorí neuverili, alebo sa im nedostalo poznania o Krista, aby to dokázali aj oni, teda my všetci, ukazovať na Krista, aby ďalší poznali Krista, jeho lásku. Bratia a sestry, pri dnešnej svätej omši si vyprosme silu Pána Ježiša, aby sme sa učili od Neho láske. To je dôležité. Aby aj svet mohol sa tomu naučiť od nás. Amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš povedal, urobím všetko, o čo budete prosiť v mojom mene. Preto mu s dôverou predniesme svoje prosby. Prosme za cirkev, aby v nej žiarila láska, svornosť a jednota. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za všetkých kresťanov, aby svojim morálnym postojom zjavovali svetu dobrotivú Božiu tvár. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za trpiacich a bezradných, aby našli oporu a istotu vo viere. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za mládež, aby prijala Kristovo svedectvo a tak našla cestu svojho povolania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za seba samých, aby sme s horlivosťou svedčili o zmŕtvychvstalom Kristovi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za zosnulých bratov, sestry, príbuzných, priateľov a dobrodincov Dominikánskej rehole, aby dosiahli večné kráľovstvo, ktoré Ježiš slúbil svojim verným. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Ty nás naplňaš radosťou zo svojho zmŕtvychvstania. Vypočuj naše modlitby a daj, aby sa všetci ľudia tešili z ovocia Tvojej vykupiteľskej smrti, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich rúk.
sláva svojho mena, to k nám, celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Páne, láskavo posväť tieto dary, ktoré predstavujú našu duchovnú obetu a urobi z nás večný dar pre Teba skrze Krista, našho Pána. Pán s vami, hore srdcia, zdávajme vďaky Pánovi našemu Bohu. Je naozaj dôstojné, správne, dobré, spásonosné Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojim zmŕtvychvstaním obnovil nám život. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestane spievajú chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nás stali telom a krvou našho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieba, vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vyviera za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicka, zvestujeme Tvoju smrť, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stať pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech na všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tela krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Levom a s naším biskupom Mariánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli nádej na skriesenie. I na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s prvlásnou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, svätými apoštolmi
a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Bratia a sestry, voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto sa modlíme s veľkou dôverou. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udiel svoj pokoj našim ľuďom a príď nám milosrdne na pomoc, a aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakáme blaženú nádej a príchod našho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje kráľovstvo, mocný sláva. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. Podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska. Pokoj s Tebou. S nami. Toto zmiešanie tela, ktoré našho Pána Ježiša Krista Syna, pre život večný. Amen. Baránok Boží, Ty snímaš rieky sveta, zmiluje sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš rieky sveta, zmiluje sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš rieky sveta, daruj nám pokoj. A hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Ani nie som hoden, my si vošiel z hrechu, ale povedz iba slovo.
Boh všemohúci náš Pán. Aleluja, svätý, svätý, Ty si náš Boh všemohúci. Baránok Boží, Baránok Boží, Ty si svätý, svätý, Ty si náš Boh všemohúci. Baránok Boží, Baránok Boží, vládne Boh všemohúci náš Pán. Aleluja, aleluja, vládne Boh všemohúci náš Pán. Aleluja, svätý, svätý, Ty si náš Boh všemohúci. Baránok Boží, Baránok Boží, Ty si svätý, svätý, Ty si náš Boh všemohúci. Baránok Boží, Baránok Boží, Modlíme sa. Pane, prijali sme sviatostný pokrm a pokorne prosíme, aby obeta, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, rozmnožila v nás lásku k Tebe a k bližnému skrze Krista našho Pána. Bratia a sestry, prajem vám pekný dnešný deň, peknú nedeľu. Nech Duch Svätý je v nás. Nech nám ukazuje Ježiša, našho Spasiteľa, a Ježiš nech nám ukazuje našho Otca nebeského. Teraz príjmite požehnanie. Pán s vami, duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Amen. Kyrie